Dobrý deň prajem, vážení zodpovední rodičia. Dovolte mi, aby som vám predstavil detskú rastúcu stoličku Mayer Freaky 2436. Stolička sa vyrába v modrej alebo sivej konštrukcii kostry. Čo sa týka rastúca, prečo rastúca? Rastúca je hlavne preto, že pokiaľ je používaná s detskými rastúcimi stolmi, tak vlastne pokiaľ sa posunie výška stola, o toľko sa posunie výška sedu stoličky. Čiže vlastne vždycky to sa hovorí, že tá stolička rastie spolu so stolom. A ako je to možné, keď je tu vlastne ten set taký krátky, čo keď bude dieťa väčšie? Je tu 4 polohy nastavenia chrbtovej opierky, čím vlastne sa predĺžuje hĺbka sedu. Stolička je vlastne určená aj pre vyššie osoby do 175 cm v pohode, s tým, že je určená do 110 kg mocnosti sediaceho, čo je v pohode, sa môže striedať za stoličkou aj rodič s dieťaťom. Čo je odlišné medzi stoličkami, najmä tomu 2436 a 2430? Stoličky sú v zásade rovnaké, kostra, všetko je rovnaké. Rozdiel je v chrbtovej opierke, kde pri modeli 2430 je chrbtová opierka o trochu väčšia. Funkcie a nastavenia sú presne také isté. Čo je ešte rozdiel pri tomto modeli? Čo môže byť iné? Napríklad na modrom modeli sú kolieska určené na mäkké podlahy, na koberce. Na modeli 2430 sú kolieska na tvrdé podlahy, čiže laminátové alebo drevené podlahy. Rozdiel snáď v týchto stoličkách môže byť ešte ten, a to doporučujeme, že pokiaľ je ten stôl výškovo nastaviteľný, tak vlastne ako dieťa rastie, tak ten stôl sa vždycky posunie o toľko, o koľko vyrastie dieťa. Aby sa mu vždycky písalo správne, aby malo nohy na zemi, aby ruky malo vždycky príjemne, aby nemuselo sa veľmi predkláňať, tým pádom, že to má nesprávne nastavené. Čo sa týka rodičov, ktorí už majú stoly fixné alebo pevné, čo znamená, že nejaká výška orientačne 75, 76, 78, tam už doporučujeme vyšší piest, ako je na tomto modeli, čo znamená, že ten piest dokáže ísť vyššie ako základný piest a tým pádom dieťa už aj keď sedí vyššie, ale automaticky dosiahne k tomu bežnému stolu, ktorý máte doma a na ktorý by malý piest vám nestačil, lebo by to dieťa sedelo nižšie a malo by to takto, nedosiahlo by v podstate vôbec na stôl, alebo by mu to bolo diskomfortné. Takže toľko to o stoličkách firmy Mayer. Sú to rastúce stoličky s 5-ročnou zárukou, ktoré sú v podstate na trhu už minimálne 5 rokov a sú veľmi dobré pre deti aj pri dlhšom sedení. Nechytajú z toho deti nesprávne návyky. Sú to veľmi dobré a vďačné modely za cenu, ktorú vy ako rodičia do nich investujete. Ďakujem vám za pozornosť.